veľmi si vážim túto ponuku. Je to skvelá hra so skvelým režisérom, s vynikajúcou herečkou. Sú to dvaja ľudia. Začína to ako komédia, končí to ako psychotriller. Je to veľmi prekvapivé, takže odporúčam všetkým, aby prišli do Nitrianskeho divadla na toto predstavenie. Korepetitor sa mi veľmi dobre, korepetitor, lebo ja hrám na klavíri naozaj, ten klavír je funkčný a ja hrám na klavíri také krátke síce, ale ukážky z operných árií. Taký Mozart, áno? Mozart bol v mojom veku dávno mŕtvy. No a Offenbach, náš milovaný Offenbach. Evička tak do toho trošku tak ako doplňa, ale nespievame celú áriu, to sa len potom ozve na záver. Na to nie je čas tu árii spievať, musíme povedať, čo sa s nami dialo počas 30 rokov, čo sa stretávame tu na tejto skúšobni. No, je to o tom, že ja sa po 30 rokoch mlčania rozhodnem prehovoriť. No a čo je, všetko poviem, tak to je veľmi zaujímavé. Nemám vám trému, lebo ja sa teším na publikum, ja veľmi rád som pred ľuďmi, ale samozrejme tá premiérová taká tá tréma je, lebo to vždycky každý chce, aby to dopadlo na 100%, takže takéto chvenie predpremiérové tam je určite. Pán Leon, začíname! Nie, ešte niečo. A prečo? Pani Amelia, viete, ako dlho som čakal na túto chvíľu? 30 rokov, každý deň. Každý deň už vtedy, keď ste boli taká mladá, taká krásna. A aj potom, keď už... Ešte čo? Keď ste sa tak zušľachťovali ako... Ako Stradivárky. Stradivárky? Ale Stradivárky majú dobrých 300 rokov! No znova ste ma urazili. Pani Amelia, vy ani netušíte, ako som to počas tých 30 rokov v sebe všetko dusil, viete, a ako to vo mne rástlo, až také crescendo. Pani Amelia, pracujeme spolu už 30 rokov. Prestaňte, to je kamičná omiela, to je neskutočné číslo. Ja som vám len chcel povedať, že to najkrajšie, čo ma v živote stretlo, je váš hlas. Bože, ako ja len milujem ten váš božský hlas. Hlavne, keď sa tak vynára, viete, a prediera cez podprsenku 85C. Kde? Prosím! Kde? Potom vyššie, áno. Svojho najlepšieho korepetitora. A viete prečo? Prečo? Pretože ste mlčali. Ja vás milujem! Ja! Ešte! Ja! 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 Čo som to povedal? Prepáčte, to som nemal povedať. Dobre, ja vám. Prepáčte mi to. Prepáčte. No tak. Máme problém. Ráno som si vypil malú vodečku, dal som si čistú bielizeň, sviatočné sako a kravatu som si uviazal na takýto miniatúrny úzol. Vždy si ju tak uväzujem pri sviatočných príležitostiach, všimli ste si to? No a ja som hneď vedel, čo musím urobiť. Ja som si povedal, Leon, dnes alebo nikdy. Zamiloval sa. No, to je vážna vec. Rozumiem.